Čo robíš? Chcem šoferovať. A ja som šofér. Ja pa to nie. Tak som pustil. Teraz chcem ja. Teda musím ti povedať, že ten Max vie ako na babi. Celý ty. Budem to brať ako kompliment. Vlastne, ak je po tebe, tak to s ním Julka bude mať poriadne ťažké. Mám ju rovno pripraviť na to, že sa ani nenazdá a Max bude vo svojom fáre voziť nejakú inú? Pozri sa na ňu. Pozri sa. Myslím, že nebude potrebovať žiadnu pomoc ani rady starších. Už teraz dá dolatý každého chlapa. Máš pravdu. Nemusím sa o ňu bať. Nie.